Takže čaute, vítam vás pri ďalšom Let's Play z Riches and Fidget. Moje meno je Verto. Frnák. A náš host Miaustep. Čus. Tak, toto je náš Let's Play, kde si dneska zahrajeme Shakes and Fidget ako vždycky. No dobre, toto postavu bude komentovať Vertox, ktorá patrí jemu. Takže ďakujem. Kde je myška? Dobre, takže vrhneme sa na Let's Play. Dáme si arénu. Necháme to bežať, ako vidíte. Mám našporené na Epic Event, takže môžete sa tešiť na pretáčanie. Špesil. Tak. Špeciálne. Doriti. Dobre, dáme si zabijáka. Máme, no nie. Nedáme. Máme nejakú šancu, dobre. Polka, tak nič z toho. Dobre, hlídku máme. Ďalší profil. Tak, toto je môj profil Havran 05. Dobre. To je moje sexy kľúčenka. A moje sexy veci, sexy full XXL, sexy všetko, ja som sexy. Dobre, aréno. Furík, dáme si furík. Furík ide dole, alebo? No jasné. Náš host to ani veľa nič nepovie. Kdeže by? No. Fuck off, nám huby. Posral. Sposral, áno, sposral, dobre. No. Ďalšia postavička je Maturam, ktorú som si len tak rozbehol. A nie som až taký hubár, lebo je to na hovno, no, viete ako to chodí. Mal som okradnutú postavu. Takže dáme si hospodku, tak hospodku nemôžeme a preklikáme si tie pár podzemka. Už smrtka musí ísť dole. No ty vole, tak to nedáme. Ty vole! Toto si ja nechal. To ma posral. To vidíš vo videjku. Má poser. Posledná huba. No má poser, nedal som ju. Tak toto je moja lamská postava. Ja si dám hlídku za malé love. Áno, ako hovorí Vertox, hlídka z Hamalelove. Tu pod prdu bude komentovať Vertox. Dobre, takže tá postava je naša spoločná. Takže, tak, dobre. Tu nebudeme pretáčať, lebo do nej je zbytočne kupovať hubky. Ale na iných profiloch. Dobre. Tak, no, malá šanca, ale poď pod prdá. Nic z toho. Dobre. A máme tu ďalšiu postavu. Mimické svaly, Mimi 911. Vždycky volajte 911, ak potrebujete pomoc. Takže, čo si o tejto postave povieme? Áno, pán host. Slama na hovno. Áno, pán host, chceli ste nám niečo povedať? Nič také dôležité. No, tak. Lenže... Epiko sa proti nám a spadla. Obludu. Abo? Režosaurus. To je Žezosaurus. Ktorého sme... Doli! Paráda! Štestí 123 boty. Je to už druhé podzemí za den. No, na hovno boty. Do shopu. Áno. Ale aj tak máme boty na výdrž. Máme boty na výdrž, to treba zmeniť, ako hovorí Vertox, no. Dobre. Lídka, dáme si hliadku. Ďalšia postavička, sídliskový sen.
Dobre, takže ideme na to. Toto je naše sídlisko, no. Tak. Tak dobre. Áno, dáme si na Xperiu. Dobre, však. Dali sme ju, dáme si podzemie. Koho by si mi poradil? Nepošej. Sukubus. Ne, si vyholomek. Tesnotka, nemám huby. Takže si dáme hlídku a vrhneme sa na ďalšiu postavu. Yeah! Sídlisko je sen, rap to je jak sen, XD. Troller, ďalšia postava, ktorá je Vertoxová, ale budeme komentovať aj, lebo som pánko. Aktivujem mu život 25%, ale neaktivujem, áno, neaktuálka. Práve by to muselo byť počuť. Dobre, dáme si arenu na síce Roxa, no dobre, hrali sme, dobre. A podzemku, kamenný troll, ideme. Ne, surový lupič. Je to surovec. No, dali sme to. Dáme holiadku a vrátime sa nazad. A ideme na ďalšiu postavu, ktorá je Fana, ktorú keď tak finále budem komentovať ja, Kiko bude komentovať. Yeah. Dobre, máme tu epic fail, lebo niekto vzal na mobil, tak som to musel pauznúť a hrajeme zase. Toto je Fana, kde máme pár vecí na obrat, tu máme náš epický look, na všechno. Tak, vrhneme sa na pár pozemka a rozdrbeme nejakého toho buzerantíka. Dobre. Máme si arenu na Vasio. Prehrali sme. Tak pozemko ideme. Do prdele. Máme lag. Máme možno taký lag, ktorý nám ukončí LP, tak nie. Tak, ho si dáme. Ostrašujúci démon. Tak, dáme si ostrašujúci démon. Tak, odstrašujúci démon, to bude smrtík, ktorý ale si dneska dáme. Ideme na to. Má menšiu obratnosť, tak to nie je veľmi šanca, no. Ale snad to dáme. Nechce povedať väčšiu? Nie, on má väčšiu. No, tak myslím. No. Tak dobre. Zatiaľ prehrávame. A teraz ak to dáme, tak sme boss ja. Taktiež podporiť nás like, subscribe a dúfam, že sa nám vydarí ten let's play. Let's play na tie eventy. Bude to fakt bomba. Takže bude to fakt bomba. A dúfam, že sa budete na nej tešiť. No. A tak potom sa s vami lúčim. Tak sa majte, lúči s vami Frnák, Vertox a náš host. Neustep. A počkaj, ešte sme sa nerozlúčili, lebo sme neukázali jeho postavu. Tak si ukážeme jeho postavu. Ukazovali sme jeho postavu. Ale nie celú. To je epický look, obratnosť. Je to hubičkár. To je jasné. Jasné. Všetko na obratnosť až na toto. Draco Griffin do konca života, že? Alebo 42%, 64. No je to proste porec. Tak ja končím tento let's play. A môj host a všetci tiež, tak sa majte.